Musel som vo svojom druhom Minecraft Hardcore dieli dohrať Minecraft. Počkaj, nechaj ma to vysvetliť. V minulom videu, kde sme postavili baseku, získali sme lepší gear, sme spravili len prvý krok k tomu, aby sme mohli Minecraft dohrať komfortne. Teraz potrebujem postaviť totem farmu, eliminovať Ender Draka a následne získať Elytru. Je to ďalší dôležitý krok, aby som vo svojom hardcore svete mohol začať robiť rôzne veľké projekty, ktoré môžete vidieť u zahraničných hardcore youtuberov. Potrebujem si spraviť nejakú tú totem farmu. Na to sa potrebujem vydať do tej viličky, ktorú som našiel v minulom diele. A ja už tu mám pekne odfotené, že aké bloky na tú totem farmu potrebujem. Takže ako prvé by som si asi zohnal tie bloky. A potom by som šiel za tým villagerom, zobral ho kdesi na nejaké miesto, kde ho zneužijem na svoj rituál, kde vyvolám samozrejme villagerov a grepnem si svoje prvé totemy. No, to znie ako plán, poďme na to. Dobre, ako prvé budem potrebovať 32 skla. A ja by som tu kdesi nejaké sklo mal mať, a mám ho 21. Takže ešte, bože, koľko mám tých kvetov, to je hrozné. Takže ešte si pôjdem doľadovať sklo. Zatiaľ, čo sa mi vypeká sklo, tak ja si môžem nachystať ďalšiu vec, a to sú trapdory. Tých potrebujem 37 až. Dobre, trapdory mám. Postel je tiež jedna z vecí, ktorú potrebujem, takže super, tu mám 5 torčiek. Dobre, torčky máme. 4 chesty. Dobre, 4 chesty mám, kybliky. 4 hopre, komposter mám. 28 cedul. To som ich spravil trošku veľa. To som ich spravil trošku dosť, bože. A ešte budem potrebovať ledry. Takže máme teraz všetko. Ja zoberiem ešte loďku, zoberiem si pro vás, aby som mohol toho villagera úplne v pohode dopratať tam, kde potrebujem. A po ceste zoženiem tú lávu a zoženiem ešte tie 4 kyblíky vody. Čo, 4 kyblíky vody vlastne môžem zohnať hneď. Tak, a ešte jeden kybel a tu bude z lávu. Nie. Najradšej by som našiel proste tuto desi na zemi lávu, to by bolo najideálnejšie riešenie pre mňa. Tu počujem nejakú lávu. Tomu ver. Dobre, tak to šlo ľahšie, než som si predstavoval s tou lávou. Najlepšie, keby to bolo desi tam tým smerom. Wow! Wow. Dobre, typek bol dobre nepríjemný. Parádička. Nádhera. No od tohoto by som to potreboval spraviť 150 blokov. Dobre, tu by som povedal, že to je dostatočne ďaleko. Že by som to tu mohol začať stavať. Najlepšie na tom je, že ja som si svoju lopatu úplne zničil, takže to musím spraviť bez lopaty. Bože. Alebo nie, nemusím. Play smart, no hard. Dobre, lepšie ako prstom do oka. Idem sa pozrieť, ako to má urobené. Dobre, ja idem na to a ty si užívaj timelapse alebo niečo, čo tu pridám. Dobre, tá farma, alebo trepka, alebo čo to je v podstate spravená. Akurát musím vyčkať, kým príde noc, aby si tento šašo zaliezol dovnútra, aby som ho tam zavrel, hej. No, výhody tejto trepky, alebo farmy, alebo ja neviem ako nazvite si to ako chcete, sú tie, že dostaneme to totemy celkom dosť rýchlo, ale veľmi veľká nevýhoda je, a ja som s tým počítal, tak to budú vexovia, kámo. Vexovia to budú extrémne veľký problém. A čo ja teda spravím na takú prevenciu voči ním, je to, že ja prosím pekne, tuto všade naokolo, kde sa môžu teoreticky spawnúť, asi dám loďky. To mi príde ako také najrozumnejšie riešenie úprimne. Takže hop. Hop. Hop.
Možno ich to nechytí všetkých, ale minimálne to chytí aspoň nejakú časť. Nepotrebujem, aby to bolo 100% efektívne, ja len potrebujem, aby to aspoň bolo nejako efektívne. No už sa stmieva. Nie! Bomba. Takže veľa villagerov tu zrovna není. Kámo, keby si tuto vstúpil do tej loďky. Dobre, môžeš si tam nehať lamu. Kámo, tá lama mi bude kaziť progres. Nice. Dobre, teraz vypiť toto, kámo, ja dúfam, že to nepokazím. Strašne moc to dúfam. Fú, dobre, ja úprimne mám trošku také... Nikto sem zatiaľ nepadá. Takže neviem, či to funguje. A? Tak to funguje. Funguje to troška blbo, ale funguje to je dôležité. Ten jeden typek čo? Kde je ten typeček? Toto tu musím potom asi to nebol dobrý nápad. Toto robiť pri kejvke. To tak vyzerá. Kámo, neviem, kde zdrhol ten typek posledný. Wow. Tak farma ide, no. Brutálne. Že tu samé ďúry, kámo. On jak padol do nejaké ďúry, tak to je... to je mínus. Wow. Wow, slowness. Ty kokos, to mi chceš povedať, že tu pol hodinu hľadám proste... bičku. To je úplne tá najhoršia red farma, ktorú som kedykoľvek videl. Prísahám, toto je normálne nemožné. Akože, kde sú tí šašovia? Ty kokos! Oni normálne spadli dole. Chlapci, no tak to tu bude ťažké s vami. Budem si asi musieť spraviť novú, lebo toto je extrémne zlé. To ja neviem, ako ich tam pôjdem ubiť. Dá sa mi spať? Nedá. No neviem, či sa mi chce s nimi fajtiť, to je asi taká nejaká istá smrť, by som povedal. Nemám ani ten krompáč. Ojoj. Skúsim to spraviť platformu a teoreticky by sa mali spawnovať na tej platforme. Spravím ju z dreva. Jak toto už nepomôže, tak ja neviem. No dúfam, že takáto platforma bude stačiť. A že z nej budú chcieť ísť sem. Už ma fakt drbne. Ja tu budem naskôr stáť a som zvedavý, že kde sa spawnu. Ja mu mi nehovor, že to nemôže aspoň raz výjsť, veď to nie je normálne. Už idú. Kámo, prosím, a nech sem padne aj ten posledný. No vidíš to, áno. Tak, a teraz ešte niekoľkokrát a bude dobre. Kde je zas typek? Čo mu vadí? Tak pekne to vychádzalo, kámo, tak pekne. Teraz si sa nerozhodol proste robiť harakiri, nie? Á, dobre, idú. Ha, ja chcem proste toho typka, čo... Tie totémy. Kámo, totémy. Jak ste na tom, kuriatka moja? Kde ste sa zasekli? Tu ste sa zasekli. Vexovia nie. Ó, kámo, oni dávajú strašný damage. To neviem, či ho len tak dám. Tak toto nie, kámo, toto nie, bohvie čo. Ukáž, aký je ten Vex násilný. Dobre. Toto nebol dobrý nápad, toto nebol vôbec dobrý nápad. Tak tu umrem. Ide za mňou.
Fú, toto vôbec nebol dobrý nápad. Toto nebol vôbec dobrý nápad s tými vexami. Ty kokos. To si fakt spravím radšej novú tú raid farmu, ako tu skapať. To nie. To bol blbý nápad. Extrémne blbý nápad. Idem domov a idem si nachystať veci na druhú raid farmu, lebo toto nie. Po ceste si zoberiem domov villagera a spravím to znova. No. Stack hliny mám. 2 stacky a 50 cobblestone mám. Sleby mám. Hopper mám. Cedule mám. Kýble lávy mám. Kýble s vodou mám. Posteľ mám. 2 česty nemám. 2 česty nemám. Vodítko mám. Anténu mám. 20 trapdoorov mám. Rebríky mám. Sklo mám. Mám torčku, mám villagera. Mal by som bať všetko. Malo by to byť hotové. Ešte tuto mám placenúť takto 5 rebríkov hore. Neviem teda kvôli čomu, ale má to tak byť. A malo by to byť hotové. Pôjdem domov, zaniesť veci, prídem sem aj s tou flaštičkou na raidy. Ešte musím samozrejme medzi tým zabehnúť a zabiť tých villagerov na to, aby som mohol vlastne získať tú flašku. Prídem sem, vytúcam to do seba a modlím sa, aby to fungovalo, kámo. Lebo ak to nebude fungovať, tak bude dobre nasrať. Kámo, moment prekvapenia. Ja som sám zvedavý, či to bude fungovať. Dobre, zatiaľ to funguje fajn. Kámo, ono to konečne proste vychádza. Normálne to vychádza. Ha, a ja mám svoj prvý totem, ty magore, prvý totem. Áno, ono to vyšlo. To je čo za totémik? Máš tam mňa. To je laskotinka, čo? Wow. Z jedného raidu mi padlo koľko totémov? 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 mám tu. Wow. Mohol by som si spraviť aj meč. Myslím si, že už je na čase. Spraviť si diamondový meč. A aj si ho nejako enchantnúť fajnovo. Smite trick, knockback, smite... Tak to nie je bohviaký. Sharpness 1. No dobré, aspoň budem mať Sharpness 1 meč. No nič, darovanému koňovi na zuby nepozeraj. Mohlo to byť aj lepšie, samozrejme. Nice. Wow. Veľmi veľa toto. Jaké toto mi si teda odložím sem. Dám množiť kravičky. Zoberiem si nejaké bloky. A idem do nejdru. Na toto sa teším asi najmenej. Dobre. Počkaj, nejakú zlatú vec. Ja nemám ona? Tu sú Projectile Protection. Gace. Kámo, ja ani neviem, podľa čoho sa hľadá Fortresska. Ale extrémne by mi to pomohlo, keby to viem. Aha! Dobre, no. Tak ona je hneď tu pri spawne. Kámo, tak to je... To je lucky, akože nebudeme si klamať. Dobre, to som dostal celkom bombu. Dobrý pokus. Super, jeden blaze rod. Bolo by dobre nájsť váš spawn, chlapci. Nice, tu je spawner.
Potrebujem si to tu takto zastavať, aby ste ma neotravovali, kámoni. Osemnáct. Okay. Dvadsať. By som ešte pár mohol. To je ďalší. Ale oni celkom dávajú damage akože. 26, ty kokos, jak budeme za chvíľku stáť. Dobre, 26 mi stačí. No a teraz zháňať Ender Pearly, ty kokos, to bude asi horšie. Takže bojím sa teraz o dosť menej tým, že mám Totem of Undying, alebo ako sa to volá. OK. Zoberieš aj zlatý meč, alebo nie? Ukáž, dá sa s tebou obchodovať aj takto. Hej! Akože nič, čo sa ti nepáčilo? Dobre, to si nechám. To je actually celkom dobré. Aha, tento biom som hľadal. OK. Zatiaľ akože celkom lucky. Budeme to robiť tak, že keď nájdeme Endermana, tak zabijeme Endermana. Keď ho nenájdeme, nájdeme Piglina, tak mu vytradujeme zlato. A budeme dúfať, že nám buď hodí šípy na draka. To je jedna z vecí, ktoré sú... Tam je Enderman. To je jedna z vecí, ktoré sú dobré. Alebo... Perly. Perla. Ďalšia perla, kámo, ja nemám náhodu, ne? Fakt je tam iba sharpness. By som povedal, že tam je aj looting normálne na tom. Trojka, minimálne. Kde si, kámoš, na? Čo mi dropneš? Šípy, no, to je jedna z vecí, ktoré sú dobré. Kľudne mi ich môžeš dať aj stack. Ale. Dobre, kámo, ale... No to pozrelo, toto som dosral. Fúha. A čo teraz? Nehajú ma niekedy na pokoji, alebo som úplne v prdeli? Skúsim ísť preč z render distancu, či mi to pomôže. Aha, perly. Dobre, dve, ale dal mi perly, kámo, zatiaľ mi ich dal viac než ten Enderman predtým. 12 peril, dobre, máme 12 peril, ale ja si zoberiem ešte nejaké do zálohy, lebo viem, ako to dopadá. Bojím sa, že by som v tom end portáli nenašiel žiadne perly. Takže radšej si zoberiem aspoň 4 navyše, keby mi nejaké praskli. Dobre, 16 perál. Môže byť. Aha. Nice. Aha, nice. Ender perla. OK, knižnica. Efficiency 3. To beriem. Reálne si môžem zobrať aj tie knihy, že? Nemám asi ale na to miesto. Dobre, jeden z tak knižok mi bude stačiť, si myslím teraz. Efficiency 4. Prasa. Protection 3. No okej, kámo. Ho! Poďme na to.
až zastrelím to už odtiaľto. Bum, jeden na dole. Bum. Dobre, tuto sa budem musieť asi vyšplhať. Au. Čo idú po mne? Endermani? Kámo, nerob blbosti. Oh. To tak trošku nepríjemné, nie? Takto som dostal trošku. Prosím, nech si ma nevšimne teraz. Kámo, jak ja proste nemôžem poraziť dráka, je to úplne najľahší mob v celej hre a ja sa tu úplne s ním trápim. To prečo? Wow! Tak to som dostral, kámo. Tak to nie. Ty kokos. Kedy si skapal? No. Nečakal som, že to bude takéto nepríjemné. Som z toho značne dojatý. No, urobím to, čo robia všetci. A to je, že si zoberiem vajíčko domov. Hop. Hahaha. The next generation. Wow, kámo. Hop, a som tu. To je akože toto pridali, že to takto bude teraz blikať ten end. Na fialovo. Ako za to, že som zabil toho draka, hej. Som dostal akože takúto odmenu. Kámo, najhoršie je proste, že keď spadneš, tak... To už nie je cesty späť. To už si to neodpustí žiadnu chybu. Strašne ma zrazu bolí prst na tom shifte, kámo. Extrémne moc, že som z toho úplne dojatý. End-City. Wow. Ja sa musím naučiť házať tie enderperly, kámo, lebo ja dávam také desnotky. Fuj, normálne mi prišlo zle. Aha, ďalšie End-City tam. Vzadu. Nice. Toto je tak nejaké malé. Potreboval by som to s tou loďou, kde je Elytra, kámo. Najlepšie. No nič, idem najprv sem. Nazdar, ja budem potrebovať aj vás, ale... Mohol som si zobrať mlieko. No. Som zlakol, že sa nebudete snažiť, chalani. Au. Protection 3, Unbreaking 3, OK. Tak, tento shulker, 2 mám. Toto je tiež strašne malé End-City, ja potrebujem niečo veľké. Nice. Aha, takže tu v tomto End-City není proste ani česta, hej. Nice. Tam je ďalšie. Eminenku, ľudia, ja nepotrebujem takéto malé End-City, chápeš? Ja potrebujem proste loď. Ja chcem Elytru, kámo. Ja som ich už tu našiel takýchto malých 30. No dobre, 3.
aj s týmto. Toto je veľké jak krava a nemá loď, to čo je? Dobre čo? Reálne, teraz mi to môžete dať, ďakujem. Ale nie toľko ich nepotrebujem. Unbreaking 3. Blast Protection 4, Unbreaking 3 a Mending, to je dobré. No tak kámo, toto NCT je dosť veľké. Prosím, áno, je tam aj loď. Ja som našiel NCT konečne, kámo, s elitrou. To trvalo. Wow, neviem čo to je, ale zoberiem si to. Blast Protection 4. Wow. Protection 4 a Mending. No počkaj, kámo, ja už mám toľko vecí, že to je normálne. Je tu niečo, čo by som tu chcel nehať? Možno to železo. Ja už nemám jesť. Ja som si nezobral litru, že som Agor. Hahaha, chlapci. A je to tu. Litra je moja. Ty kokos, kámo, tak to je... To sú dve vedľa seba, alebo jedno a extrémne huge, a tam je ďalšia. Nice, tak ja budem mať 2 litry. Insane. Protection 4. Ku nebudem klamať, veľmi dobré veci sú tu. Až som z toho milo prekvapený. Čakal som, vás tu je, kámo, strašne veľa. Ja keď si jem ten Chorus Fruit, tak ja budem desi prdeli. Silk Touch je dobrý, ten potrebujem na tú Ender Chestu. Sharpness 3 a Unbreaking 3, dobre. Tak ten vyhral konkurs práve. Na čo to je vlastne dobré? Čo sa s tým robí? Nazdar. Aha. Môžem nejako s tým... Aha. To je zaujímavé. Ty kokos. Škoda, že to má kurz of Vanishing. Frostwalker. Not interesting, kámo. Ha! A mám 2 litry. Aha, pozri sa. Easy.